Obec Litmanová je zasadená do prekrásnej scenérie pohoria Pieniny. Patrí do okresu Stará Ľubovňa a mikroregiónu Poľana. Žije tu 640 obyvateľov. Z novodobej histórie Litmanovej vyzdvihujeme najmä zjavenie Panny Márie na vrchu Zvír začiatkom 90. rokov. Od tej doby sa každú prvú nedeľu v mesiaci konajú na tomto mieste púte. Litmanovská farnosť je grécko-katolícka. V interiéri kostola zaujme bohato zdobený ikonostas. Lyžiarsky areál s kikom Fakľovka ponúka rôzne sklony a profily zjazdových tratí v nadmorskej výške od 690 do 920 metrov. K dispozícii máte 3 lyžiarske vleky. Lyžiarske svahy sú umelo zasnežované a osvetlené. Z vrchu Fakľovky 945 metrov je pekný výhľad na okolitú prírodu i Vysoké Tatry. Ubytovacie a stravovacie služby sú priamo v areáli, no aj v dedine. Športové vyžitie sľubuje aj areál s ihriskom v obci. Litmanová v posledných rokoch zažíva obrodu. Vznikajú nové domy a sanujú sa staršie a dotvárajú kolorit obce s pôvodnými dreveničkami. Popri poľnohospodárstve sa darí cestovnému ruchu.